No čaute, avťáci a fráci, vítajte pri mojom ďalšom dieli a dneska sme u hry GoGo Adventures. Zapneme si ju. Táto hra je o tom, že musíte zbierať číšky, potom to znie taký zvuk, počuli ste. V tejto hre nemôžete sa dotknúť Obamov a natočíme všetky diely. Ale zase tu je to blbé, že tu je strašne veľa failov. No, ideme. Možno toto video bude niekedy rozstříhané, ale to sa mi myslím, že dneska nechce. Tak budete mať čisté video. Tak. To je najťažšia. Čo? Vidíte, faily, narazí to, aj keď to skočí. Neviem prečo to je takto, ale tvorcovie hry, alebo to keď vytvoril som GoGo, neviem. To už nikto nevie. Tak to je úplne failované, lebo neviete sa hýbať, vidíte? Musíte skočiť a tak. No a teraz to už ide. Strašne veľa failov. Poviem. Nie je moc dobrá táto. Je dobrá táto hra, zábavná, len tie faily sa musia nejak odstrániť. No takto sa to nedá hrať. Sami vidíte zasa. No toto normálne. Túto hru som si tak moc neobľúbil, lebo samé faily a faily a faily a faily sú v tejto hre. Čo už robíme? Vidíte, túto sekne, ale niektoré je možno moja chyba, ale nikdy nevedieť. No, čo som vám chcel povedať ešte ohľadom tejto hre. No, že na druhom kole vás bude naháňať, myslím, že Obama. Yes. Tuto, áno. A nesmiete sa dať chytiť. Nesmiete padnúť do tohoto červeného. Môj kamarát toto už nahrával, som si dal od neho radu, to je dosť dobre na let's play. A chytil som sa mini Obamu. Musíte rýchlo utekať a nemôžete. Ale to je zase fail, lebo ten Obama je strašne rýchly a to potom neviete spraviť. Vidíte? On ani nestihne skočiť. Seknutie, vidíte? Obama, jak chcem ťa vidieť. Vypadže! Do prdele! Mám asi všetky šišky. No toto je najťažší level. Môj kamoš to nevedel vôbec prejsť. Ale ja sa to pokúsim. No vidíte, že dosť je dobre spracovaná táto hra. Aj keď sa toho nedotknete, vás to pošle preč, ale to už na tom nezáleží. Toto červené je, myslím, urobené jak z Minecraftu láva. A ešte k tomu prirovnaný GoGo život, lebo je to normálne gulaté slnko, jak vidíte, a Minecraft zem. Takže také Minecraft plus GoGo život, tak nejak povedané. No, myslím, že to spravíme do dneskajška. Čo? Nevadí. Bola moja chyba, lebo som na to skočil. Toto už nebola moja chyba, toto bol fail. Samé seky všetko. No. Ale čo už? Vydať do toho. Tak. Ani som sa to nedotkol, nevadí. Ani teraz som sa to nedotkol, nikdy sa to nedotkol. A pošle vás to. Takže to je citlivosť, keď ste už ani
dotknutelnosti asi 50 metrov, tak vás to hodí naspäť. Hovorím. Ok. Možno to nespravíme, ale keď to už nanervujem, tak potom už to asi vôbec nebudem natáčať. Možno som to mal tak urobiť, že každý deň jeden diel. Ale kašlíme na to. Fú. What the fuck. Tak. Ale, bože, mňa už to asi prestáva baviť úplne. Lebo ani sa to nedotknem a už ma to... Ty kokšo, ja už pri tejto hre nebudem nikdy. Gogo nech skúsi hrať vlastnú hru, ale... Neviem, či sa mu to bude páčiť. Moc veľa failov. Do prdele, bože, sa nedá, hovorím. Keď to bol Gogo, tak nevadí to takto spraviť, ale keď to bolo autorovia, tak poviem niečo autorom. Nech spravia tieto faily v tejto hre. To im radím. Obama mi zobral šišky. Šiška. Moc sere. Možno si natíčíme inú hru, čo natáčali môj kamoš. Volá sa to, že Playboy 2 útočí. Poď sa vám bude páčiť. No, toto nepreskočíme, že? Hovoril som. Bo plná hra failov, zahrajte si hneď. Nepreskočím to zasa. No, hovorím. Ešte raz a už sa si prestanem hrať, lebo mňa už nebaví. Dobre ľudia, toto je asi pre dnešok všetko. Možno niekedy túto hru aj natočím, alebo možno nie. Takže sa s vami lúčim pri tomto dieli a možno bude aj ďalší. Takže sa s vami lúčim. Vačam!